Dobrý deň. Za spoločnosť International Medical Expert Medicals Cosmetics vás vítam na dnešnom webinári s názvom Oxygeneo. My ako výhradný distribútor predávame prístroj Oxygeneo na okysličenie pokožky od spoločnosti Pologen. Pologen je izraelská spoločnosť, spolupracuje úzko so spoločnosťou Lumenis, čo sú veľmi známe lasery v oblasti estetickej medicíny. Tak teda ešte raz vás vítam na dnešnom webinári, na dnešnom školení a poďme teda rovno na to. Oxygeneo je prístroj na okysličenie pokožky. My ako distribútor predávame dva druhy oxygena. Prvé oxygeneo, takéto klasické, biele, ktoré už určite viacerí z vás poznáte, je dlhodobo na trhu a toto je novinka Geneo X. Geneo X je najnovší prístroj od spoločnosti Pologen a je to takisto prístroj na okysličenie pokožky, ale obsahuje viaceré novinky, ktoré ten starší prístroj neobsahuje. V čom sú tieto prístroje rovnaké je, že obsahujú teda tripolárnu radiofrekvenciu, tripolár aplikátor, oxygenov aplikátor, čiže aplikátor na samotnú kapsulu a okysličenie pokožky a ultrazvukový aplikátor. Týmto najnovším prístrojom Geneo X môžeme robiť 5 efektívnych technológií. Prvé je Oxygeneo, teda okysličenie pokožky. Je to ošetrenie 3 v 1. Týmto prístrojom alebo touto hlavicou môžeme robiť samotnú exfoliáciu, ale už aj oxygenáciu, čo je okysličenie pokožky a absorpciu aktívnych látok. Ultrazvuk. Ultrazvuk je tzv. Neinvazívna mezoterapia a ním zapracujeme aktívne látky do pokožky, zlepšuje to bunkový mechanizmus. Ďalšia hlavica je tripolárna radiofrekvencia. Tá zabezpečuje remodeling pokožky, celkové prehrievanie kolagénového a elastínového vlákna, čiže stimuluje to kolagén, elastín v pokožke. Ďalej je tam ako krok číslo 5 masáž. Je to masáž pokožky, tváre alebo teda dekoltu, krku, tela. A tým pádom vieme aj zapracovať aktívne látky do pokožky. Môžeme použiť rôzne sérum, aké u seba máte. A krok 4 som cieľene vynechala, lebo krok číslo 4 je novinkou v tomto novšom prístroji a to je elektrický aktivátor pokožky. Elektrický aktivátor pokožky je tzv. Technológia ESTA a tá zabezpečuje kontrakciu svalov a celkové zvýšenie základnej aktivácie buniek. Tým pádom je tam zväčšený lifting po ošetrení. Takže toto je najnovšia funkcia, ktorým sa aj odlišuje tento novší prístroj od toho klasického bieleho oxygena. My tam máme ešte v rámci Oxygeneo Geneo X, toho novšieho prístroja. Máme tam ešte vylepšené ďalšie funkcie, ako sú videá a animácie, ktoré váš klient pri ošetrení môže mať. Sú tam prispôsobené protokoly ošetrení práve pre toho vášho klienta. Viete si tam aj nakonfigurovať vlastné ošetrenia a sú tam takisto nejaké zvukové, vizuálne efekty, takže viete si tam spustiť relaxačnú hudbu. Každá daná kapsula má svoj vizuál, svoj protokol ošetrenia, svoju hudbu, takže okrem liftingovej technológie a funkcie ESTA máme ešte ďalšie pridružené funkcie, čím sa odlišuje tento nový prístroj od toho staršieho. Oxygeneo je teda veľmi známy prístroj, má predaných viac ako 10 000 zariadení celosvetovo. Tu máme nejaké teda príčiny starnutia pokožky, prečo naša pokožka starne. Vieme si charakterizovať zdravú pokožku, je tam vlastne normálna keratinizácia, je pokožka pevná, rovnomerne sfarbená, nemá nejaké pigmentácie a je správne hydratovaná, nie je poškodená a porušená bariérová funkcia pokožky. Naša pokožka samozrejme starne chronostarnutím, ale aj fotostarnutím.
My máme tzv. 3D omladzovací prístup pre starnúcu pleť a to je teda omladenie epidermis, omladenie dermis a napnutie pokožky funkciou ESTA. Čiže omladenie epidermis, máme tam teda nejakú exfoliačnú funkciu samotnými tabletami. Samotné tablety aj okysličujú epidermis, okysličujú pokožku, takže to je omladenie epidermis. Ale tým, že pracujeme aj s tripolárnou radiofrekvenciou, ktorá stimuluje fibroblasty pre produkciu kolagénu, elastínu kyseliny hyaluronovej, tak omladzujeme aj dermis a s funkciou ESTA napíname teda pokožku. Okysličenie v starnúcej pokožke je veľmi, veľmi dôležité. Samozrejme vieme, že starnutie je neustály proces, naša pokožka starne so starnutím celého tela a my potrebujeme udržiavať dostatočnú úroveň okysličovania v pokožke, čo je základná funkcia celého oxygenového prístroja. Epidermis je zásobovaný atmosférickým kyslíkom, ale bariérová funkcia stratum corneum bráni okysličeniu celej pokožky. Zase dermis je zásobovaná krvným kyslíkom, ale ten však do značnej miery závisí od prietoku krvi v kožných cievach, čiže my tu máme veľmi dobrú alternatívu, technológiu Oxygeneo, ktorá zaisťuje zvýšenú difúziu plynov do pokožky. My tam máme špeciálne Oxypod kapsule pri prístroju Oxygeneo, ktoré majú viacero funkcií. Táto tableta obsahuje suché a lisované aktívne zložky a máme tam tri terapeutické mechanizmy. Prvý je exfoliácia, čiže tým, že tá tableta je taká jemne pieskovitá, tak jemne odstraňuje povrchovú vrstvu odumretých kožných buniek. Následne, keď sme odstránili odumretú vrstvu kožných buniek, môžeme okysličiť pokožku. Okysličenie je tzv. Borov efekt, ten si vysvetlíme neskôr, ale teda na povrchu sa vytvára oxid uhličitý, alebo teda bublinky oxidu uhličitého a to nám okysličuje pokožku. A tým, že sme vlastne už okysličili pokožku, tak dochádza k absorpcii. Oxypod vytvára média pre ľahšiu absorpciu svojich aktívnych zložiek, ktoré sú v kapsuli, ale potom sú aj obsiahnuté v sére. Samotný Borov efekt vynašiel dánsky fyziológ Christian Bohr a vlastne opísal ho v roku 1904. Borov efekt je prirodzená reakcia tela na vysoké hladiny oxidu uhličitého v pokožke. Čiže tým, že naše bublinky, ktoré nám vznikli na pokožke, zabezpečili to, že telo reaguje na vysoké hladiny oxidu uhličitého v pokožke a v kožných tkanivách, telo reaguje dvoma opačnými spôsobmi. Krv bohatá na kyslík prúdi do oblasti vysokej koncentrácie oxidu uhličitého. Krvné bunky erytrocity ľahko uvoľňujú kyslík do kože, červené krvinky zachytávajú a viažú oxid uhličitý. Čiže vlastne dochádza tu k výmene oxidu uhličitého a kyslíka. Takže aj na povrchu pokožky, kde bežne tá pokožka nie je tak okysličená, vďaka vysokej koncentrácii oxidu uhličitého dochádza k okysličeniu pokožky. My máme viacero ošetrovacích súprav, alebo teda samotných balení Oxygeneo. Treba povedať, že v tom balení Oxygeneo sú vždy produkty na 6 ošetrení. Nájdete tam 6 oxypodov, čo sú kapsule, môžete vidieť aj na videu, 6 vrecúšok séra a 6 vrecúšok primer gelu. Primer gel sa používa s kapsulou, spolu reagujú a teda sérum sa už zapracováva ultrazvukom. Je to posledné ošetrenie a s týmto sérom už klientka aj odchádza domov. Aktívne zložky v Oxypod a sére pracujú v synergii, aby zosilnili požadované výsledky liečby. Oxypody sú bez prídavných konzervačných látok, bez parabénov, bez umelých farbí, takisto nie sú testované na zvieratách.
Oxygenov prístroj je perfektný v tom, že máte na výber rôzne kapsule podľa typu a stavu pleti, dokonca podľa ročného obdobia alebo podľa toho, čo práve váš pacient rieši. Sú tam rúžové kapsuly Revive, tie sú pre známky starnutia, obsahujú červené riasy, kyselinu kávovú, retinol. Illuminate sú kapsule na rozjasnenie pleti, tie obsahujú kyselinu kojovú, opunciu a takisto mrkvový extrakt. Balance kapsule sú tzv. Čistiace kapsule, sú určené pre masnú pleť, nakoľko obsahujú bambusové uhlie, kamu kamu a kyselinu mandľovú. Modré sú hydratačné pre suchú pokožku, ale napríklad aj pre pokožku, ktorá je veľmi citlivá. Niektoré tie kapsulky môžu jemne štípať, hlavne teda tie rozjasňujúce a tie, ktoré obsahujú AHA, BH a kyseliny, to si povieme neskôr. Čiže keď máte klientku, ktorá je citlivá, často vám reaguje na rôzne peelingy, na rôzne séra, červená, tak tam je vhodná práve táto hydratačná kapsula. Tá obsahuje modrú spirulinu, niacinamid a kyselinu laktobionovú. Ďalšia kapsula je Detox. Tá je na reuvenizáciu pokožky, je tam extrakt zo zeleného čaju a glukonát mednatý. Posledné dve najnovšie kapsule sú, prvá je Glam, tá je určená na spevnenie pokožky, je to taká naozaj luxusná zlatá kapsula, obsahuje zlato, hodvábne aminokyseliny a peptidový komplex. Tmavofialová Retouch, tá je na obnovu povrchu pokožky, naozaj je vhodná pre klientky, ktoré majú ktoré majú hrubú pleť, naozaj nestarajú sa o tú svoju pokožku, potrebujeme urobiť taký intenzívny resurf, alebo je tam aktívne také postakné jazvičky a potrebujeme naozaj urobiť taký resurfacing pokožky, ale je dôležité, aby tá pokožka nebola citlivá, nakoľko sú tam kyseliny, tak vtedy je vhodné použiť túto kapsulu Retouch. Teraz už prejdeme k samotnému oxygenovu ošetreniu. My tam máme už vopred predvolené nejaké liečebné postupy, ale viete si vy aj, ako som spomínala, navoliť vaše ošetrenia, ktoré si vyzvolíte, ako si ich vy vyskladáte, alebo môžete pracovať s prístrojom aj manuálne. My tam máme nejaké nadstavené parametre a levely, čo sa týka intenzity. Viete si tam pracovať s intenzitou a s minutážou, koľko trvá samotné ošetrenie. K samotnému ošetreniu. Je tam viacero možností ošetrenia. My si to povieme ku konkrétnym hlaviciam. Toto je Oxygenel aplikátor. Oxygenel aplikátor je druhý krok v ošetrení Oxygenel. Prvý krok je tripolárna radiofrekvencia. Používame radiofrekvenčný gel. Druhý krok je oxygenové ošetrenie a tretí krok je ultrazvukové ošetrenie. Čiže teraz sa vlastne bavíme o tom druhom kroku, o tom okysličení, kedy sa pokožka exfoliuje a je tam vlastne okysličenie pokožky, borov efekt a absorpcia aktívnych látok. Čo sa týka ošetrenia oxygenov, znovu, reakcie tam nie sú nejaké závažné po ošetrení. Niektoré klientky evidujú len také jemné štípanie pri kapsule, hlavne keď sa používa kapsula Retouch alebo Illuminate, ktoré sú také intenzívnejšie, tak vtedy to môže jemne štípať. Treba tú pokožku sledovať, ak nie je nejaká veľmi začervenaná, môžeme v ošetrení pokračovať. Ak by bola klientka, ktorá náhodou používala nejaké kyseliny pred ošetrením, nepriznala sa alebo používala retinol tesne pred ošetrením, tak môže ju to štípať viac, môže zčervenať. Vtedy končíme ošetrenie a používame nejaký regeneračný krém po ošetrení. Oxygenel ultrazvuk, to je teda posledný krok ošetrenia a oxygenel ultrazvukové ošetrenie nám zabezpečuje tzv. Neinvazívnu mezoterapiu. Pologen vynašlo také veľmi dobré séra, ktoré sú súčasťou balenia. Sú to séra, ktoré nadväzujú na už použitú kapsulu, ale vždy v sebe majú nejakú regeneračnú látku, ktorá je vhodná
na zapracovanie po ošetrení. Čiže ultrazvukový mechanizmus nám už zabezpečuje zlepšenú penetráciu aktívnych látok zo séra priamo do pokožky. Pri ultrazvukovom postupe odporúčaná doba ošetrenia je 6 až 10 minút. Odporúča sa podávať 6 ošetrení raz týždenne v kombinácii s ošetrením oxygenov a aj určite s tripolárnou radiofrekvenciou. Potom viete robiť ešte aj oxygenovú masáž, respektíve genovú masáž. To robíte s hlavicou, do ktorej sa dáva kapsula. Na začiatku som zabudla spomenúť, že tento prístroj, ak sa rozhodujete, či si zakúpite tento prístroj, je super v tom, že vy môžete robiť klasické celkové oxygenové ošetrenie u vás v klinike, v salóne, kedy najskôr robíte tripolárnu radiofrekvenciu pre stimuláciu kolagénu v pokožke, potom robíte oxygenové ošetrenie a následne robíte ultrazvukové ošetrenie. Ale každá táto hlavica, keď k vám nepríde klient na oxygenové ošetrenie, ale robíte nejaký bežný protokol s kozmetikou, ktorú máte u vás v salóne alebo s hydropeptidom, tak každú hlavicu viete využiť aj samostatne. A to tak, že napríklad tripolárna radiofrekvencia je super pred každým ošetrením urobiť na začiatku, nemusíte ju urobiť 15-20 minút, stačí, keď ju urobíte 5-10 minút, prehrejete tú pokožku, skľudnite vašu pacientku, nakoľko je to príjemné, relaxačné ošetrenie a stimulujete kolagén v pokožke. Takisto viete použiť aj samostatne hlavicu na kapsulu a tomu sa venuje tento slajd, kedy do tej hlavice nezastrčíme kapsulu oxygenov, ale k prístroju máte takéto špeciálne masážne pomôcky, ktorými viete napríklad zapracovať a vmasírovať sérum, akékoľvek používate. A posledný krok, ultrazvuk môžete použiť takisto s hociakým vodivým sérom, aké máte. My napríklad od spoločnosti Hydropeptide máme Hydrolux Sleep Mask, je to gelovitá maska, vodivá, takže ju je perfektné takisto zapracovať ultrazvukom. Čiže tento prístroj nevyužijete len ako oxygenové ošetrenie, ale každú jednu hlavicu môžete využiť v každom jednom inom ošetrení, ktoré robíte u vás v klinike a v salóne. Toto je oxygenovo-tripolárna radiofrekvencia, čiže krok číslo 1. Ošetrenie, ako som spomínala, je veľmi príjemné. Vlastne obsahuje 4 elektródy, 2 kladné a 2 záporné póly. Elektrický prúd vlastne rovnomerne preteká každou elektródou, čiže táto elektróda rovnomerne zahrieva pokožku, čiže obsiahneme väčšiu plochu ošetrenia a vlastne je tam aj špeciálna kontrolka teploty, čiže keby náhodou sa stalo to, že dlhšie stojíte na jednom mieste, tá kontrolka sa rozsvieti a ak by sa stalo, že si to nevšimnete a stojíte ďalej na tom mieste, tak prístroj zapípa a vypne sa kvôli tomu, aby sme ošetrovanú oblasť nepoškodili a nepopálili. Je tam tzv. Termostat, ako môžete vidieť na slajde. Sú tam 4 elektródy a v strede termostat. Spoločnosť Pologen má k tomu aj špeciálny tripolár gel. Tento tripolár gel je gel určený pod tripolárnu radiofrekvenciu. Je dôležité, aby ste nepoužívali žiadne iné nejaké náhrady. Tento tripolár gel je veľmi obľúbený kvôli tomu, že je taký hutnejší. Možno na začiatku sa ťažšie nanáša na tú pokožku, ale tým, že my prehrievame pokožku, tak sa pekne začne na tej pokožke topiť, ale nerozteká sa. Čiže stále drží na tej pokožke a tým, že je taký hutnejší, tak aj udržuje to teplo už v pokožke, pôsobí ako tzv. Film, a kdežto pri nejakých lacnejších alternatívach tie sú už dosť riedke pri nanášaní. Teplom sa ešte viacej roztečú, to znamená, že môžu tiecť na krk, okolo uší, do vlasov a nezostane vám potom vhodná vrstva na pokožke, tým pádom môžeme skôr popáliť pokožku. A to teplo z pokožky samozrejme tým, že sú to produkty také na vodnatej báze, tak aj veľmi rýchlo uniká.
K tripolárnej rádiofrekvencii máme takisto špeciálny ošetrovací postup. Je dôležité odstrániť nejaké piercingy, šperky. Tvár si môžeme rozdeliť na rôzne lokality. Doba ošetrenia by nemala presiahnuť cca 20 minút. Začíname jednou lokalitou, presúvame sa na ďalšiu, ale vždy, keď sa presúvame ešte teda na tretiu lokalitu napríklad, tak sa snažíme vždy aj vrátiť k tým predchádzajúcim dvom, aby sme tú pokožku stále ešte prehrievali. Čiže aby sme sa aj tak jemne pripomenuli, aj keď ošetrujeme ďalšie oblasti, stále sem tam do tých predchádzajúcich prejdeme a teda ošetríme. Čiže je tam jemné zahrievanie pokožky. Ako vidíte na videu, robíme také osmičkové pohyby. Sú to veľmi príjemné, relaxačné pohyby a teda ako som spomínala, tripolárna rádiofrekvencia je krok číslo 1 v rámci ošetrenia, potom robíme oxygenové ošetrenie a posledný krok je ultrazvuk. Ako som spomínala, doba ošetrenia celej tváre by nemala presiahnuť 20 minút. Udržujeme teplo vlastne v jednej ošetrovanej oblasti 5 minút a chvíľku poprosím, trošku nám to seklo. Čiže kým sa nám systém nejako naštartuje, tak ešte raz hrniem, že samotné ošetrenie spočíva v troch krokoch. Prvý krok je tripolárna rádiofrekvencia, druhý krok je oxygeneo, okysličenie pokožky a tretí krok je ultrazvuk. Prístroj Pologen je naozaj prístroj vhodný aj na letné mesiace, čiže tento prístroj využijete ako aj v zimných mesiacoch, na jar, na jeseň, tak aj v lete, nakoľko veľa estetických a kozmetických procedúr sa nemôže vykonávať v lete, takže toto je perfektná náhrada na samotné letné mesiace. Obrovská výhoda prístroja je tá, že prístrojom môžeme robiť viacero ošetrení, môžeme robiť teda samotný ten oxygenol protokol, ktorý sme si povedali, ale každú jednu hlavicu využijete aj samostatne. A čo sa týka ešte veľkej výhody, je tá, že klient má i hneď taký glow pokožky po ošetrení. Máme veľa prístrojov, ako sú napríklad mikrohličkové prístroje, kedy práve, že tá klientka odchádza červená s podráždenou pokožkou, musí si počkať niekoľko týždňov na želaný efekt. Tento Oxygeneo prístroj je super v tom, že klient má i hneď efekt po ošetrení, pleť je rozžiarená, exfoliovaná, čiže veľmi príjemná aj na dotyk a táto pokožka je naozaj veľmi pekne okysličená. Je to vhodné robiť aj pred nejakou akciou, svadbou, pred plesom. Čo odporúčam, tak je naozaj vyskúšať to prvé ošetrenie tak týždeň pred akciou. Ak je klientka v poriadku, nejako nereaguje, začervenanie, tak môžeme toto ošetrenie, keď už má teda pred svadbou, pred akciou, urobiť kľudne ten týždeň alebo cca tie 4 dní pred akciou a tá pleť je veľmi krásne rozžiarená. Čiže celkovo pre zhrnutie ešte raz, Pologen by Lumenis je prístroj, ktorý
Ja sa ospravedlňujem, ale na chvíľku mi to vypadlo, takže musíme si to takto manuálne nahodiť. Chvíľočku vás poprosím. Tak, ja vás vítam späť. Trošku som mala technické problémy s prezentáciou, takže už si môžeme ďalej povedať k samotnej tripolárnej rádiofrekvencii. Ako som spomínala, odporúča sa 4 až 6 týždenných sedení. Vy tam máte nejakú predvolenú úroveň výkonu, či už teda nižšiu, strednú alebo vysokú úroveň. Tripolár starostlivosť po liečbe. My potrebujeme samozrejme očistiť aplikátor vlhkou handričkou. Gel treba z pokožky dôkladne odstrániť a teda nejaké bezpečnostné odporúčania. Treba by sa vyhnúť štítnej žláze, prsníkov, slabín, genitálií, podpazušia, oblasti pod obočím, nad očnými viečkami alebo očné buľvy. Takisto, čo sa týka vedľajších účinkov, nie sú tam nejaké vedľajšie účinky. Ako som spomínala, je možné nejaké jemné začervenanie, ale to ani nie pri tripolárnej rádiofrekvencii, ale skôr pri tej kapsulke, keď tá klientka má citlivejšiu pokožku, nejakú poranenú, tak tam môže vzniknúť nejaké jemné začervenanie. Tuto vidíme tripolárny efekt sťahovania pokožky, čiže naozaj vidíte, že tripolárna radiofrekvencia pôsobí aj na contouring, na lifting a krásne nám vypína pokožku. Technológia ESA, o ktorej som hovorila v predchádzajúcom slajde na začiatku, je teda elektrická aktivácia kože. ESA aplikuje impulzy elektrického prúdu na pokožku. Napodobňuje prirodzenú bioelektrickú energiu tela a podporuje prirodzené mechanizmy hojenia rán. Pomocou aplikátora tripolárna radiofrekvencia sa robí táto funkcia ESA a môže byť poskytovaná ako monoaplikácia alebo v kombinácii s radiofrekvenciou ESA dodávaná ako dvojfázové nízkofrekvenčné impulzné prúdy. Čiže táto technológia ESA nám robí takisto lifting pokožky a spevňujúci účinok na pokožku. Tuto znovu vidíme nejaké výsledky pred a po, čiže krásne vidíte, tu nám tá tvár padala a tu máme liftingový účinok. Čo sa týka protokolov, tak tuto máme pekne zhrnuté. Ako som spomínala, začíname tripolárnou rádiofrekvenciou, následne robíme oxygenné ošetrenie a ultrazvukové ošetrenie. Viete samostatne použiť aj každú jednu hlavicu, čiže oxygenného hlavicu viete použiť s masážnym konektorom na masáž. Samostatne ultrazvukom viete zapracovať akékoľvek aktívne nejaké gelové sérum a tripolárnu radiofrekvenciu s funkciou takisto ESA môžete použiť v akomkoľvek inom ošetrení a je to vhodné použiť na začiatok ošetrenia. Tu je nejaká kombinácia s estetickými ošetreniami. To vám odporúčam si aj odfotiť, nakoľko veľa klientok možno nechodí k vám na estetické procedúry, ale chodí na estetické procedúry. Čiže také najvýznamnejšie botox vlastne robíme tak, že je tam dôležité dať pauzu 2 až 4 týždne. Samozrejme, ten botox pracuje 14 dní, ale odporúča sa niekedy aj dať radšej mesiac pauzu. Ak má kyseľ klient vlastne nejaké fillery s kyselnou hyaluronovou, takisto je tam dôležité dať pauzu. Takže môžete robiť aj kombinované ošetrenia v rámci oxygena a napríklad mikroihličkovej radiofrekvencie. Takže naozaj je tu veľmi veľa možností
práce s prístrojom. Čo sa týka kozmetických procedúr, tak môžeme robiť napríklad nejaké extrakcie, mikroprúdy, hydratačné masky môžeme dať pred oxygenom, bahenné masky takisto pred oxygenom, ale nie v ten deň. Agresívny peeling minimálne 2 týždne pred oxygenom a mierny peeling môžeme dať týždeň pred oxygenom. Tu sú nejaké vedecké publikácie, nakoľko prístroj Oxygeneo je naozaj medicínsky prístroj, tak má za sebou aj klinické štúdie. Čo sa týka nejakého sumáru, tak tento najnovší prístroj Geneo X využíva všetky vnemy. Má tam elektrodovú tripolárnu radiofrekvenciu, má tam teda novinku elektrostimuláciu ESA, je tam ultrazvukové vlnenie, čiže ultrazvuk, takisto je tam kontrolná dióda na správne prehriatie pokožky na optimálnu teplotu, ale teda, aby nedošlo k prehriatiu pokožky, tak je tam termostat. Je tam funkčná LED obrazovka, ktorá má vlastne svoje unikátne audiovizuálne funkcie. Vy si viete nastaviť vlastný, manuálny alebo systémový protokol a stále vlastne sa systém aktualizuje na nové pribúdajúce kapsule. Teraz sú najnovšie kapsule GLAM a Retouch. Ako náhle výrobca vynájde nové kapsule, vám sa systém aktualizuje a už sa vám tam pridá aj tá najnovšia kapsula. Tu máme video z ošetrenia, čiže takto vyzerá samotný prístroj. Na začiatku teda pracujeme najskôr s tripolárnou radiofrekvenciou. Vidíte tam vizuálne efekty, takisto pri prístroji hrá aj hudba. Tripolárnou radiofrekvenciou môžeme ošetriť aj očné okolie, oblasti nad hornou perou. Čiže takto ošetríme celú tvár. Krok číslo 2 je oxygenová kapsula. My sme zvolili zlatú kapsulu GLAM. Dáme si pod kapsulu gel, takzvaný primer gel, ktorý už máte v balení s kapsulou. A následne vidíte, ako sa tvoria bublinky oxidu uhličitého na pokožke. Celé to pekne pení. Má to exfoliačný účinok na tvár, ale aj okysličujúci a zlepšuje to prienik aktívnych látok do pokožky. Posledný krok, ktorý chýbal vo videu, je ultrazvuk, čiže ultrazvukom zapracujeme ultrazvukové sérum. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ešte raz teda pre zhrnutie. Prístroj Oxygeneo je od spoločnosti Pologen, je to izraelský originálny prístroj. My ako spoločnosť Medicals Cosmetics sme výhradný distribútor tohto prístroja. Viacej informácií nájdete na našej stránke www.medicals.cosmetics.com. Ako som spomínala, tento prístroj je vhodný aj na letné mesiace, čiže využijete ho plne aj v lete, kedy nemôžete robiť iné estetické procedúry alebo kozmetické ošetrenia. Môžete robiť oxygenové ošetrenie, ale môžete aj každú jednu hlavicu využiť zvlášť vo vašom protokole. A takisto obrovská výhoda tohto prístroja je tá, že obsahuje technológiu ESA, ktorá je teda taký okamžitý lifting po ošetrení vďaka tripolárnej radiofrekvencii, takže to je celkom pekný efekt po ošetrení a samozrejme váš pacient má efekt aj vďaka kapsule, rozjasňujúci, taký fresh, tá pokožka je hydratovaná, takže tento prístroj je vhodný úplne perfektne pred nejakou akciou, svadbou. Ja vám ďakujem ešte raz za pozornosť a v prípade záujmu nás neváhajte kontaktovať. Na stránke nájdete kontakty na nás ako brand manažérov. Radi vám prístroj ukážeme, ukážeme vám ošetrenie a teda budeme sa na vás tešiť. Ďakujem veľmi pekne.